Wodžus a vítajte pri dieli a vlastne Minecraftu, to som je s Polopom a je to Minecraft s modom a skinom. Čaute, tu je som Molop. tu aj ja, Molop. A dneska vám ukážeme Minecraft s modom plastik. Počkajte. Vidíte, že tieto diamantové gače sú melón. Toto vás asi pobaví, keď uvidíte, čo sa stane. Proste sa hoci ako udrú len trocha. Áno. To stačí buchník. A? Pozrite sa, vidíte zažral gate, vidíte? Trstý. Zažerem gače. Je to survival. Mrkva tu vyzerá takto. Tak. Normálne. Jaj. Tá rúžová pink. A ukáž bambusy, zober bambusy, to je najlepšie. Platne! Ako, to je taký Minecraft. A ešte máme skin. Áno, skin. Čo? Daj. A? Boba Fett. Dobre, odíď so skinou. Dobre, a ukážem vám moju miestnosť v kanáli. Tak, akože takto idete na vecko, otvoríte semka. Tak, a tu je kanál. Potom dáme, urobíme video, ako si nainštalovať skiny. A tento Minecraft. No, tento Minecraft a nezaručujem, že tam budú módy. Áno. No, tak vidíte, toto asi bude dneska od nás všetko. Áno, a počúvajte, nejaké veci sú prehodené. Veď bambus je platňa. Áno. Drevený krompač je diamantový. A také veci. Semiačka sú nejaké rubíny, či čo je to. Áno, to sú tieto rubíny, sú semiačka na obilie. A vozík je melón. Pozlatený. Áno. Také a čo. No tak, čaute. Odžus a tak čauko. Tak ten návod bude čo najskôr, ak sa nám bude dať a čau.